Ďakujem pekne za takú zaujímavejšiu perspektívu, možno trošku iné sféry. Ja sa tak trochu obávam, že keď sa pozeráme na to nové právo, lavicové delenie, takže budete mať veľmi veľa nových klientov a pacientov v tejto miestnosti. Súdce na pôde konzervatívneho inštitútu. K tomu možno smeruje moja prvá otázka a potom už dám prístor ďalším, aby som nebral ten prístor. U nás v politických kampaniách sa tak často zabúda alebo chce zabúdať na to, že to právo lavicové delenie ešte neexistuje vôbec. Sa tak ako stiera nejako, popiera sa v tých kampaniach veľakrát tými marketingovými nástrojmi. Ale predsa len teda aj tento prieskum naznačuje, že ešte teda tam nejaké to sebazaradenie určite je. A mňa by teraz zaujímalo, že hľadiska toho, čo sme tu zistili o tom, že slovenský národ, teda slovenská spoločnosť z toho prieskumu je teda zjavne veľmi etatistická, lavicová. Čo to znamená, keď to porovnáme s tým spomienkovým optimizmom? Že je to len nejaký ako spomienkový optimizmus, ktorý tu ešte dobieha, ktorý je ešte stále na nejaký ten emocionálny dopad? Alebo je to naozaj nejaký ako silný pocit v tej spoločnosti napriek všetkými sociodemografickými vrstvami, že teda ja viem, kam patrím ideologicky, viem to definovať, kam patrím. Čo to je? Je to ten optimizmus, alebo je to už skôr nejaká taká, že vyspelosť tých 30 rokov slobody? Neviem, kto si to bol. Martin, skúsiš ty? Môžem skúsiť. Áno, v tých kampaniách, keď nadviažem, sa častokrát akoby zabudalo, alebo teda vo všeobecnosti sa hovorí, že ako to delenie už celkom nefunguje. Ono vidíme, že v podstate na tej ľavej strane funguje relatívne dobre na spoločenské vety, hej, ak sa dve tretiny ľudí správne identifikuje a dokonca má teda konzistentné postoje, aj s tým, tak to nie je zasa také zlé z hľadiska vysvetľovania, hej, tých faktorov. Ale ja si nemyslím, že to je len spomienkový optimizmus, lebo spomienkový optimizmus je asi založený teda na tom, že som prežil tú dobu a vieme, že za tých 30 rokov sa teda ako aj generačne tu niečo stalo, niečo sa vymenilo, čiže tí ľudia nestávajú len na tej vlastnej skúsenosti. A myslím už, ako tu pán povedal, že on mal v tom období, ja neviem, 35 alebo 40 rokov, to znamená, že nehovorím, že začínal len svoju nejakú kariéru, ale neprežil možno ani väčšinu života, áno, ale tú socializáciu prešiel, ale určite nie väčšinu toho ekonomicky aktívneho života v rámci toho socializmu. Čiže u týchto ľudí skôr to môže byť, ja si myslím, že to očakávanie je skôr nastavené práve tým, čo hovoril Grigori. To je jednoducho tým narratívom tej politiky, ktorá má sa starať o občana, ten štát má byť opatrovateľský, tak povediac. Tým, že jednoducho sa asi málo hovorí viac o tej individuálnej zodpovednosti a viac sa naozaj akože prezentuje prostredníctvom napríklad v posledných rokoch tej politiky sociálnych balíčkov, sociálnych opatrení. Vlastne to celé ako keby nabáda tú spoločnosť vystierať ruky, tak to ja vnímam, hej, a očakávať viac od toho štátu, že zabezpečí. A mimochodom to je veľmi taká dvojsečná zbraň, lebo na druhej strane samozrejme sa vytvára v tých ľuďoch aj bariéra voči práve takej forme politiky a opatrení, ktoré budú viac participatívne, kde sa bude vlastne z môjho pohľadu očakávať napríklad aj finančné modely, či sú to už dôchodkové, že vieme, že ten druhý pilier naozaj dnes postupne tí ľudia akceptujú aj z toho dôvodu, že si uvedomujú, že stárnúca populácia, že ten systém bude mať problém práve preto, že tí ľudia už sa narodili, jednoducho už s tým nič dnes neurobíme a vieme presne dopočítať, koľko tých ľudí bude v tom období. Čiže na jednej strane si uvedomujú, že ten systém bude mať problém, ale na druhej strane aj tá súčasná debata, povedzme, ešte o znižovaní vlastne dôchodkového veku, ako keby tým ľuďom vlastne hovorí, že však štát sa o vás postará, pozrite, akože aj pri nižšom veku nemusíte sa o to starať, nemusíte byť v panike. No, my by sme mali byť vlastne v panike z toho všetkého. Tak tento údaj naozaj takmer šokujúci, že koľko ľudí v podstate sa priklania takým štátno-paternalistickým nejakým rovnostárským predstavám a že sa potom sa to definuje ako ľavica, tak je to znepokojujúci údaj. Ale dobrá správa je, že nie všetci z týchto ľudí naozaj volia ľavicové strany. Komplikujúcim faktorom je to, že časť z nich dáva, respektíve inklinuje politicky k iným neľavicovým stranám a keďže tieto strany vedia, že určitá časť tých voličov proste je, by som povedal, v područí takýchto buď
paternalistických predstav a častočne, dosť výrazne ešte aj tých mytov minulosti, tak potom samotné tieto strany potom začínajú prispôsobovať svoje v úvodzovkách reformné, alebo bez úvodzovek reformné programy, svoje reformné agendy, takto proste nastavené voličom. Čiže potom naozaj, keď hovoríme o tom, že sa stiera rozdiel medzi ľavicou a pravicou, ja si myslím, že proste kým ľudská spoločnosť bude aspoň v tých základných veciach štrukturovaná tak, že bude dávať prednosť riešeniam založeným na nejakých kolektívnych entitách štátnych, alebo proste nejakých politikách vychádzajúcich z prednosti nejakých kolektívnych hodnot a individuálnych hodnot, tak to delenie bude existovať vždy, môžeme to pomenovať ako pravicu alebo ľavicu, ale proste je to realita. Myslím si, že od toho fakt nebudeme môcť utiecť. Ale pre politické strany neľavicové orientácie naozaj to je, by som povedal, taká výzva, ktorá nevždy akože tieto strany dokážu riešiť nepopulistickými prístupmi. Ešte zo pár vecí, ktoré považujem za dôležité. Tak podpora pre trhovú ekonomiku. Viem, že mám to tam aj prezentácie, poviem iba tak rámcovo, že Európska banka pre rozvoj a tak robila prieskum v roku 2016 a zistila, že podpora pre trh od roku 2010 do roku 2016 sa znížila z 30, myslím si, že 5 na 29. Ona to v podstate zodpovedá, v tomto prieskume 31, čiže to nie je veľký rozdiel. Ale proste tá tendencia je, že zatiaľ čo celkovo od roku 89 nám trhová ekonomika funguje čoraz efektívnejšie a s hmatateľnými výsledkami, nepopierateľnými, bez ohľadu na dosť silnú mieru kriticizmu aj v tých reformných prostrediach voči tomu, ako to funguje, ale predsa len proste potvrdzuje svoje prednosti. A za ten čas od roku 2010 do roku 2016 môžeme teraz stopovať, že prečo k tomu došlo, tak tá podpora sa znížila. Už nehovoriac o tom, že akú konotáciu má pojem kapitalizmus na Slovensku. Proste to, keď sa pýtate ľudí, tak veľmi malá časť sa tak definuje, že teda kapitalizmus je práve ten systém, ktorý dokáže proste najlepšie záujmy ľudí nejak vyjadriť alebo ich brániť. A ešte posledná vec v tomto vstupe, tiež nepovažujem za úplnú náhodu a myslím si, že existuje súvislosť aj s tými nostalgickými spomienkami, prečo napríklad v prieskumoch o geopolitickej orientácii väčšia časť obyvateľstva považuje Slovensko za krajinu, ktorá je niekde medzi východom a západom. Myslím si, že táto dichotomie má aj tú svoju sociálno-ekonomickú nejakú dimenziu, že tak ako pred rokom 89 západ a východ sa identifikoval ako západ, kde je teda trhová ekonomika, kapitalizmus a východ, kde teda bol socializmus, dnes Rusko už trošku ináč v tom chápaní sa prezentuje, ale predsa len aj tam je silný štát a že ľudia nejak, myslím si, že dávajú proste prednosť, aby sa vyhli nejakým extrémom takýmto, by som povedal, nejakým opačným hodnotám ešte aj v tej rovine geopolitickej orientácie s nejakými predstavami o tom, že čo znamená Západ s jeho nejakou neobmedzenou trhovou ekonomikou, ale zároveň teda, aby sa vyhli tomu štátnemu socializmu, by som povedal, také radikálnejšej podobe, tak radšej na tej geopolitickej škále tiež volia taký nejaký stredový, akoby stredový postoj. No ja som predsa len desím toho, že keď taký Richard Sulík uvedí 48% jeho voličov, to neklinul ľavicovým riešeniam, čo sa mu stane s tým Excelom nakoniec. Ešte poznámka. Myslím si, že ten tretí, takto, to by potrebovala trošku hlbšiu analýzu, pretože okrem ekonomického, politického rozmeru, to je ešte kultúrne rozmer. Tam sa možno myslím, že to zaspieli. Áno, dobre, ekonomickom potrebovala. Podlí do seba. Dobre, otázky. Tak, Andrej, nastal tvoj čas, potom tam ruka hore. Po druhýkrát. Ďakujem. Volám sa Andrej Stančík, som z občiansko-demokratické mládeže. A ja som mal otázku už predtým, čiastočne bola odpovedaná hlavne pánom Mesežníkom. Moja otázka taká, možno ako diabol advokát, má vôbec zmysel byť na Slovensku pravicový liberál z hľadiska politiky, keď sa pozrieme na to, že tí ľudia, čo sa identifikujú ako pravičiari, tak sú pravičiari možno v tom, že sú konzervatívni. Teda nemali
takože konzervatívne hodnoty a čo sa týka toho trhu, tak predsa až tak pravicovi nie sú. A keď sa na tie otázky, ktoré lámu, či je človek pravičiar alebo spodláva, tak to osiluje skôr tam na tú ľavú stranu. A že otázka je, že prečo je to tak? Či to ten socializmus, alebo to má ešte nejaké hlbšie korenie možno minulosti? A čo by sme mohli robiť preto, aby sme to zmenili tak tej pravej ceste? Ďakujem, dosť je trúka z vás. Ja môžem povedať, že sú dve roviny. Rovina proste politickej scény, politických aktérov, hej, potom rovina ako obyvateľstvo verejnosti. Tak ja si myslím, že sa oplatí byť takou spoločenskou silou, ktorá, ja viem, že to bude znieť strašne triviálne, ktorá vedie túto krajinu k nejakým lepším podobom. Hej. A toto napríklad slovenskí neľavicoví politici dokázali podľa mňa od roku 98, v období roku 98 do roku 2006, celkom slušne a vďaka ich úsiliu dnes v podstate máme stabilizovanú krajinu. To, čo teda sa udialo, vieme, že od roku 2006 do roku 2010, potom 2012-2016, čo sa deje dnes, jasne, že to nevyvoláva, by som povedal, nejaký veľký optimizmus, ale predsa len sa tu položili základy slušnej spoločnosti a celkom funkčnej ekonomiky. Takže čo ale robiť pre strany, čo by mali robiť strany s vedomím toho, že medzi ich voličstvom, teda neľavicové strany, sa nachádzajú ľudia s takýmto, ja neviem, dosť zmiešanou výbavou a s necelkom adekvátnymi predstavami, no tak nachádzať nejaké cesty, ktoré sa ukázali byť efektívne, možno dnes je trošku iné naozaj obdobie, aj teda komunikácia prebieha inými nejakými prostriedkami, ale nejaké skúsenosti sú tu, no tak je to tá otázka na širšiu diskusiu. Ale nemyslím si, že je to stratené, hej, tých 55% pre ľavicu v rovine tých ekonomických nejakých interakcií neznamená, že 50% to získava naozaj proste nejaká silná ľavicová strana. Navyše ešte ten smer, ja neviem, z kultúrneho hľadiska podľa mňa to nie je ľavicová strana. Ja si tiež myslím, že to je len tá jedna dimenzia, tá ekonomická. Hej? A jednoducho toho, že vy sa prikládate k nejakej strane, ktorú dnes, povedzme, definujeme ako pravicovú demokratickú opozíciu, poviem to takýmto spôsobom, môže mať vlastne aj ďalšie motívy a motivácie, to už v súčasnej dobe, slušnosť, povedzme, dodržiavanie nejakých pravidiel, antikorupčný program a všetky tieto veci. A to, že sa časť tých voličov jednoducho identifikuje, čo z pohľadu samozrejme tohto projektu nie je úplne optimálne, sa identifikuje s nejakými silnejšími očakávaniami štátu, je asi do veľkej miery ako od nastavení tých kampaní, Michal, hej, takže asi sám vie, že istým niekde cesta nevedí ani pre tieto strany, hej, jednoducho vždy tam musí byť nejaká prímes aj tej sociálnosti alebo toho paternalizmu, ide o to, že v akej miere, lebo toto ešte neho. Samozrejme, tu boli do tej ľavicovosti zaradení aj tí, ktorí mali, ja neviem, zo štyrmi súhlasili, ostatné boli vlastne niekde stredovo, lebo tam už ten príchod bol skôr teda nejakej ľavicovosti. Mohli by sme ukázať tú celkovú tabuľku, ktorá mala veľa riadkov podľa všetkých tých možných kombinácií a tých odpovedí na tých 7 otázok. To znamená, a ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá v sociológii, s ňou pracujeme, a to je tá definícia situácie. To znamená, že človek sa správa tak, ako tú definíciu, ako tú situáciu definuje. To znamená, ak ja tú situáciu vnímam tak, že som, alebo seba vnímam ako pravičiar, bez toho, že som teraz konfrontovaný tak, ako my sme to tam urobili cez tie výroky a skutočne ho odhalíme, alebo neodhalíme, či je reálne pravičiar, tak sa správa ako pravičiar a skôr teda aj svojim voľným správaním potom inklinuje samozrejme k tým vo väčšine a tým pravicovým stranám. Toto je troška vlastne ako taký cross-controlling, hej, vlastne toho, tej pravicovosti alebo ľavicovosti, to znamená, že do akej miery funguje, ale jednoznačne z tohto vyplýva, že tá populácia je viac paternalisticky orientovaná, bol by zaujímavé vedieť napríklad, keby nemáme tie údaje v rámci tej B4-ky, neviem, Olga, ak to napadá, ale neviem teraz o žiadnom prieskume takéhoto podobného charakteru, že či sme tak povediac unikát, alebo je to nejaká univerzálna vlastnosť minimálne post-socialistický kraj. Je to niečo, čo je prítomné aj v Česku, Maďarsku alebo v iných krajinách. Ja si skôr myslím, že určite to bude rovnako teda silno prítomné v tých krajinách, minimálne to Polsko predpokladám, ale aj to Maďarsko, možno Česká republika predsa len. Bude o to na tom troška z hľadiska pravicovosti lepšie, ale
to je naozaj len moja hypotéza. A ďalšia vec je, že aj o tom stieraní vlastne ľavicovosti, pravicovosti. No hovorí sa o tom aj preto, že ako keby sa trocha stierali rozdiely vlastne medzi politickými stranami. Aj samotní voliči, a videli sme to aj v posledných voľbách, aj samotné prieskumy majú do istej miery dnes problém, keď to tak poviem, predpovedať, čo aj nie je účelom tých prieskumov predpovedať, aj ten výsledok volie práve preto, že tí voliči sa rozhodujú medzi viacerými stranami. Nevidia tam v podstate také jednoznačné definitívne odlišnosti oproti minulému storočiu. 70. rokom, 80. sú podstatne menej naviazaní na sociálne štruktúralne, sú menej ukotvení ako keby vlastne v tej realite. To znamená, viete, ako kedysi bolo jednoznačnejšie, že sociálnu demokraciu volili robotníci, ja neviem, pravicovi boli skôr tí a tí. Dnes sa vlastne ako keby toto vysvetľovanie cez socioekonomický status dosť výrazne stráca. Dôležitejšie sú iné faktory. Ale nehádzal by som to teda cez palubu jednoznačne. Tak ešte Grišná. Ešte taký doplnok. Absolútne súhlasím s Martinom, že tá definícia situácie, sociálna definícia situácie môže zohrávať absolútne kľúčovú úlohu, keď ľudia s, povedzme, s názormi, dosť vzdialenými predstavami nejakého politického subjektu, ktorý v konkrétnej situácii môže najviac splniť proste tých očakávaní. A toho sme teda svedkujeme aj v tom, povedal by som, že pozitívnom a negatívnom mode. No a na Slovensku teda ešte k tej pravice a ľavice, tak k tomu stieraniu rozdielov, nielen teda stieranie rozdielov, ale my tu máme v parlamente, ja nechcem teraz uvádzať proste mena, názvy týchto stran, ale máme strany, ktoré kombinujú na jednej strane úplnú reakčnosť kultúrnu a na druhej strane proste socialistický paternalizmus, je takú ľavicovosť, by som povedal. No a teraz trošku, možno, že budem ako vlezem do kapusty Michalovi, keďže on je odborník na politický marketing veľmi slušne. Tak keď vy chcete niečo predať niekomu, hej, tak je dôležité, aby ten, komu vy chcete to predať, aby to chcel kúpiť. Hej. Politické strany samozrejme nejakú ponuku tu majú, ale mali by asi nejak pracovať s tým svojim potenciálnym elektorátom, aby ho nabudili, proste aby ten elektorát, tá príslušná časť to naozaj chcela kúpiť, že tá ponuka môže byť výborná, ale keď to ponúkate niekomu, kto to nechce kúpiť, tak jednoducho proste nezískate proste toho, hej, že kúpcu, tak nejako tak asi. Ešte, že len moderujem. Dobre, túto mladá dáma a potom pán Hunčík. Najprvý. Ďakujem, dobrý deň. Ja som veľmi Jana Capiková, som momentálne predsedateľka na voľnej nohe. Ja by som sa opýtala, alebo nabiazala na pána doktora Haštu, lebo mňa zaujíma práve tá otázka duše, alebo duchovných psychických procesov človeku, že jednak otázka, spomínala tú depresiu, že liečia tak, že vlastne ten človek, ale mu zostanú kognitívne stopy. Som nedávno čítala knižku o neurodidaktike a tam sa proste píše, že vlastne, lebo môže byť tá teória alebo téza, že problém môže byť v tom, že ten človek napríklad, keď zažije v detstve stresy alebo je odbehnutý rodičmi, čo poznám aj v prípade, že to tak sa stalo, tak napriek tomu, že liečíme depresiu, tak ten človek, áno, ten človek zostáva obmedzený vo svojom vnímaní sveta, lebo táto knižka, tam sú obrázky, tvrdí, že vlastne sa poškodí sa mozog. Že vlastne nie poškodí, ale že vzniknú tam také prepojenia, ktoré v podstate bráňa človeku, aby vnímal realitu taká, aká je. Neviem, či vy ste máte nejakú, či sa na tým zamýšľate. A ja som sa skôr ešte teraz chcela venovať a druhej veci, že vlastne, ako ste spomínali, a teraz to spomínali politici, neviem, budem prípad, napríklad mňa šokovalo, lebo som zvíral 10 rokov zahraničie, niečo také som si tam nevšimla, že keď napríklad Richard Šulík povie, že viete, Radičeva, nemáš na to, pošľaj teda SMS-ku, nemáš na to, ale proste rôzne tie výroky Ficové, že minulý rok bol v rozhlase bolo, že 2020 nám sa nepodarilo stavať diaľnice, lebo Európskej únie na vine, že také ako možno si zmieniť povolanie, že vtedy bol ešte premiér, že mali zrečie Godenské vešti a hneď tam vešti, čo bude. Takéto proste spôsoby vyjadrovania kultúrne, teda kultúra vyjadrovania vlastne, ako to pôsobí na mladých ľudí, že vlastne to pôsobí podľa mňa demotivujúco, že sa nenaučia, nedávno bola diskusia aj Dume, tam bola, pri stole sme sedeli mladí ľudia, 15-16 roční, inteligentní, potenciál, oni nepomáhajú nikomu dobrovoľne, proste sedia za počítačmi, alebo teda niekde chodia, športovo sa vyžívajú, okej, okay, to je v poriadku, ale proste nefunguje ako výchova generácie k nejakomu spoločnému vnímaniu spoločnosti, že ako to môže psycholog vôbec nejako ovplyvniť a čo ho vlastne motivuje, aby stále pôsobil v tej profesii, lebo ja si ho vážim ako človeka.
Môj kolega varuje, že to bude ťažké. Hej. No, sú to veľmi komplexné a veľmi zaujímavé inak veci, ktoré ste oslovili, vyslovili. Čo sa týka tej depresie a trámy, áno, to poznáme, že niektoré depresie a hlavne tie, ktoré nezaberajú na lieky, tak tie lepšie zaberú na psychoterapiu a sú to práve tie depresie, ktoré majú, kde tí ľudia majú vo svojej histórii nejakú zlú skúsenosť, ktorá s ľuďmi, ktorá siaha až do detstva, na spôsob psychických traumatizácií, ktoré môžu mať rôznu podobu a rôznu intenzitu, rôznu frekvenciu a určite to významne formuje človeka, existujú na to solidné štúdie. Tiež som si túto otázku položil, keď som počúval výsledky a predtým som si to prezeral ešte v počítači tohto výskumu, že ako to môže súvisieť alebo nesúvisieť so vzťahovými skúsenosťami, ktoré ľudia majú, ako aj tá ľavicovosť, pravicovosť a s tým môže súvisieť. My sme robili v Českej republike jeden výskum, ktorý nám ukázal, že veľmi veľká časť dospelej českej populácie má za sebou dosť vážne vzťahové problémy, ktoré sa ťahajú až od detstva. Takže nepriamo sa dá usudzovať. My sme tam neskúmali, ako sú na tom so schopnosťou empatie, ale tí, čo zažili veľa zlého, tak obvykle majú aj obmedzenú schopnosť empatie. To všetko môže ovplyvňovať určite potom aj postoje k druhým ľuďom a nejakým politickým subjektom. Môže im imponovať treba agresívny vodca, ktorý im dáva taký dojem, že tak tá moja nežitá agresia, tento človek to prefacká všetkých, čo si to zaslúžia. Čiže tam veľa takýchto súvislostí je možných. A áno, to vlastne som sa dostal k tomu agresívnemu vyjadrovaniu. Fico je v tom majster. A predtým vlastne, predtým Mečiar, oni veľmi imponujú práve tou agresivitou. Takže tým automaticky priťahujú niektoré typy ľudí. A taký, vzniká taký pocit, že je to silný vodca, ktorý si poradí s ťažkými vecami. Prepáčte, že teraz asociačne skočím do našim nie veľmi vzdialeným príbuzným. Šimpanz, keď si chce vydobiť alfa pozíciu, tak začne jančiť takým spôsobom, že všelijako vrieska skáče, odlamuje petve, mláti nimi dookola, skočí, približí sa k niekomu, ale neublíži mu, ale zase odskočí, proste hrozí a ukazuje, že ako je vitálny, akú má silu. Takže toto tiež môže hrať aj v našej ľudskej, archaických vrstvách našej psychiky určitú rohu. To ste boli u šimpanzov, či? U šimpanzov. Dobre, u šimpanzov. Slovenskej politickej scéne, lebo som tam videl niekoľko obrazov. Pán Hurčík má ďalšiu otázku. Rád, keby som v istej budúcnosti mohol čítať podobný výskum alebo výsledky výskumu, ktoré sú však tie výsledky nie zo Slovenska, ale z tých krajín tzv. Vyšegrádskej štvorky, totiž tie výsledky pravdepodobne boli až šokujúce pre nás. Totiž všetko, čo som tuto počul, vzťah Európskej únii k modernizácii, postoje ľudí, keď sa zúčastnil na podobnej konferencii v Maďarsku, tak presne opak počujem v tom slova zmysle, že na vine je lavica, Orbán, ktorý tvrdí, že keby sa podarilo tú lavicu komplet odstrániť na lavicové vyslenie, všetko by bolo v poriadku a chvala Bohu v Európe už tá pravica je pri moci,
a len také zbytky tej lavice už existujú, to znamená, že naša úloha blízkej budúcnosti hovorí komplet vymetať z európskeho myslenia, lavicové myslenia, sociálne cítenie, všetko bude v poriadku. Teraz naozaj z toho vyplýva, že pravdepodobne tie politické kategórie pravicovo-lavicové nie sú celkom vhodné na posúdenie tej situácie, totiž Orbán, ktorý predstavuje tú pravicu, tie isté nostalgie existujú v Maďarsku. Samozrejme, tie nostalgie sú nebezpečnejším spôsobom podané v tom slova zmysle, že on ako predstaviteľ konzervatívnej politickej strany, on musí z úradu ex officio nenávidieť Kádárov režim, ale neustále poukazuje na také režimy, na také skupiny a také štáty, ktoré sú stejné, to myslím Rusko, Čína, potom v poslednom čase Turecko. To znamená, že tie nostalgie na jednej strane sú prítomné bez toho, že tu poukázal na Kádárove Maďarsko. Tie protireformné skoky a protireformné snahy sú prítomné a teraz je otázka na vás, že čom by sme mohli nájsť tú príčinu týchto politických alebo spoločenských otázok, totiž toto už začína byť nebezpečné v tom slova zmysle, že ak sa pamätáte, na doby, keď vznikla tá V4-ka. Áno, tá V4-ka onoho času bola, pretože 60 miliónov ľudí, Poľsko, Maďarsko, Československo, sa spojí nejakým spôsobom, bude prezentovať názory a naše postoje voči Európe, Európskej únii, a spoločne asi niečo dosiahneme, v prvom rade modernizáciu štátu, pripojenie k Európe a tak ďalej. Nepodarilo sa to. Ako náhle však ideme a používame nejaké iracionálne veci, emočné veci, v prvom rade to sú migranti teraz, a nebezpečie a strach a nenávisť, okamžite táto európska štvorka alebo vyšegrádka spojka sa spojí a ide až takou silou predstavuje, že naozaj ide ohrozovať určité postoje alebo určité postoje Európskej únie. Teda otázka je to, vďaka čomu sa to stalo, že modernizácia prebiehala vďaka socialisti alebo komunistickej strane po druhej svetovej vojne, že tento región nikdy nebol pravou súčasťou Európy, že tie emocionálne faktory sú až také silné, že to, čo povedal pán Mesežníkov, že tie štatistické údaje na jednej strane každý to vníma, súhlasí s tým, ale napriek tomu, že to GDP vstúpa a výroba aut a naše pozície, napriek tomu zvíťazí ten emocionálny postoj, alebo tá syna, ktorá hovorí, nemáme čo hľadať v tej Európe a mali by sme nájsť nejakú znovu tú tretiu cestu, čo ono sa tu veľmi pekne úvodzol a prezentoval pán Mečiar. Tak, ďakujem. Samozrejme. Peterko, toto je fakt na dva samostatné semináre. No, ja neviem, ja nie som až taký odborník na Maďarsko, však ty to sleduješ podrobnejšie a určite vieš viac. No, ja mám pocit, že teraz tá sociálna definícia situácie v Maďarsku je asi taká, že strana Fidesz, ktorá sa prezentuje ako vedúca pravicová sila spoločnosti, hej, ktorá mimochodom nemá celkom kapitalistickú ekonomickú politiku, to je taká kombinácia, tam je tiež veľmi silný opatrovateľský štát, že? No a teraz ja mám taký pocit, možno, že to je moja hypotéza, že situácia sa teraz definuje tak, že naozaj, aj teda z nejakých vonkajších reakcií, aj z toho, čo ja viem od maďarských kolegov, ktorí sú častočne možno aktérmi toho, čo sa tam odohráva, že proste ide o demokraciu. Ale je zjavné, že kým určitá časť tých pravicových voličov, možno aj tých skutočných pravicových voličov, tým, ktorým záleží na ekonomickom liberalizme, na proste individuálnej slobode a tak ďalej, tam zrejme tam sú nejaké kultúrne preferencie, že kým sa od Fideszu neodčlení, buď teda nebude ho podporovať, alebo bude podporovať jeho oponentov, tak asi táto otázka demokracie napokon nedopadne ako dobre pre Maďarsko. Toto je moja hypotéza. Zatiaľ teda sa nezdá, že by títo ľudia nejak od toho Fideszu sa odkláňali a
A zrejme tam sú ešte aj takí ako ľavicoví voliči, hej, to znamená voliči, ktorí by možno za iných okolností podporovali nejakú ľavicovú stranu, ale z nejakej vlastnej sociálnej definície tej situácie, napríklad v týchto voľbách, dali prednosť Orbánovi. Tak neviem, to je trošku v tom tapam, ale tam myslím si, že takto situácia je definovaná. Teraz, ja si ináč nemyslím, že V4 od začiatku bola nejako neúspešná, ja si myslím, že nám dosť pomohla práve v tej integrácii aj do EU, aj NATO, najmä Slovensku, pretože my sme zaostávali, ako potrebovali sme pomoc tých susedov, ale faktom je, že ja s tebou súhlasím, že dnes zaujíma problematické postoje, dokonca už, ja neviem, môžeme mať samozrejme rôzne názory na to, ako tu integrovať migrantov, prijímať, neprijímať, kvóty, nechvóty proste, ale vôbec neprísť na summit, ktorý sa týka nás, teda, takto by som bol, nepriamo dali na javu, aspoň teda Slovensko, ja neviem, či podľa mňa, keď už teda neišli ďalšie Vyšegrádske krajiny, my by sme tam mohli ísť, už čiste pragmatických dôvodov, ale tým, ako keby naša vláda dala na javu, že naozaj migračný problém sa nás až tak netýka, hoci pri politickej mobilizácii to je stále jedna z tých najdôležitejších, najoslovujúcejších otázok, hej. Za posledného pol roka sme tu udelili azyl jednej osobe, teda politický azyl. Hej, to znamená, že vláda tým pádom uznáva, že migrácia pre nás nie je problém. No ale aj keby to naozaj tak bolo, hoci nemyslím si, pretože my sme súčasťou Európskej únie, tak neísť na teraz ten summit, ktorý, áno, nebol úspešný, ale vôbec tam naša neprítomnosť, aký signál dal. Ja si myslím, že to bola taká trošku aj zlomyselnosť. Neviem, viac ti na túto otázku asi neodpoviem. Tak môžem ešte v krátkosti. No. Inak to bola veľmi dobrá poznámka, možno Zoltán by si možno vedel, to je proti Maďarsku práve, ale je to zaujímavý prípad, že tam je to vlastne správa, u nás je to ako keby zľava, čiže to porovnanie, bolo by pre mňa zaujímavé vidieť, že či práve vlastne tá identifikácia vpravo by v Maďarsku fungovala tak dobre ako pravičiarov vpravo ako u nás ľavičiarov vľavo, lebo toto funguje viac menej, lebo ak sa 2/3 hlásia k niečomu aj svojimi postojmi, tak to musíme pripustiť ako v tých sociálnych vedách, že je naozaj celkom fajn, ako som hovoril. Čiže toto naozaj by bolo zaujímavé zistiť. No a k tej Európskej únii, ono je to aj o tom, že u nás sa tým ľuďom zabudlo povedať, že aj vďaka Európskej únii. Ja si pomaly nepamätám, a to nie sú len, že 2, 3, 4 roky, akože v podstate to boli očakávania vytvorené, budeme súčasťou Európskej únie a budeme môcť cestovať a toto boli tie základné atribúty a potom už začala vlastne len kritika Európskej únie, podľa mňa, ako to sa zabudlo ľuďom povedať, že aj vďaka Európskej únii sme dnes pravdepodobne dosiahli to, čo sme dosiahli. To znamená, my sme tých ľudí ako keby naučili to, že sa máme kriticky pozerať na to a kriticky vnímať a tým pádom sa tí ľudia začínajú z môjho pohľadu geopoliticky niekde akože možno aj obrácať a pozerať sa, že kde teda ako hľadať nejakú tú istotu, keď my sa kriticky pozeráme teda na Európsku úniu. My sme, myslím, že pred 2 rokmi urobili len taký tatučký prieskum, dnes, ak sa povedzme publikujú údaje o tom, že súhlas členstva Európskej únii vyjadruje stále, ja neviem, 70 alebo viac ako 70% ľudí, to neznamená, že 70% ľudí úplne bez nekriticky súhlasí so všetkým, čo sa deje v Európskej únii. Viac ako polovica z nich práve tam je len čisto z tých zlišných dôvodov, že nevidí zatiaľ iný životaschopný politický alebo takýto projekt, ale politický projekt, alebo jednoducho, ale tie sa veľmi kriticky pozerá na Európsku úniu. To znamená, že ten kritický postoj v tej populácii dnes je naozaj podstatne viac rozšírený, ako je tých približne 20-25% ľudí, ktorí by v prípade referenda o vystúpení z Európskej únie hlasovali za naše vystúpenie. Stačí, aby sa toho niekto veľmi dobre chytil a jednoducho ten slow exit a podpora slow exitu môže z môjho pohľadu podstatne rásť, hej, lebo je tu jednoducho na to dosť výrazne ako zasiaté v tej verejnej mienke. Ak dovolíte, ja zo pár poznámok zase takých nesystematických, ale len z hľadiska viacej toho, čo viem o ľudskej psychodynamike, ako ľudia spracovávajú veci. Takže tej postoje k Európskej únii vlastne oni nám pomáhajú a my ich vážnivo kritizujeme a odmietame, ako je jedno z takých výrazných komunikačných posolstiev, aspoň do vnútra. Takže otázka je, nakoľko vlastne tu hrá
problém aj závisti a problém spracovať vďačnosť. Keď nejaký človek, vlastne keď mu pomôžeme, tak niektorý to spracuje úplne primerane, že nám vyjadrí vďačnosť a rozchádzame sa a zostáva dobrý vzťah medzi nami, a pre niektorých tá pomoc predstavuje akúsi urážku na určitej úrovni, lebo majú tendenciu sa považovať za veľkolepých a úžasných, a tá pomoc, ktorú prijali, im vlastne dokazuje, že v niečom boli slabí alebo menej cenní, alebo niečoho sa im nedostávalo. Takže otázka je tiež, akú rolu hrá toto v dynamike. A k tej maďarskej problematike to by som sa rád niekedy s tebou podebatoval, lebo to sa mi zdá veľmi zaujímavá, široká téma. Samostatný seminár to bude. My už sa žiaľ blížime ku koncu nášho času, vyradeného času, takže ja budem teraz trošku taký zlý policajt a boli to ešte dve otázky, uvidím ďalšiu, ospravedlňujem sa, už tretia nebude. Tak túto pána bolej košeli a tam pán vzadu, prosím veľmi rýchlu otázku a potom poprosím pánu veľmi rýchlu odpoveď. Ja sa volám Zdeno Šťastný, som pracoval niekoľko desiatok rokov na sociologickom ústave na Akadémii vied. Už teraz som zase niekoľko rokov mimo pozícii dôchodcu. A chcel by som povedať veľmi krátko len toľko, že vám veľmi ďakujem za to, že ste urobili tento výskum a že ho publikujete. A veľmi by som si želal, aby ste ho ešte viacej publikovali. Je to moja profesionálna deformácia, že ľuďom v spoločnosti treba ukazovať zrkadlo, a toto je skvelé zrkadlo. Možno, že chyba už v tom, že ak sa niečo prezentuje, verbalizuje, sa to zjednodušuje. Ja som pravoverný v tom zmysle, že si to treba vnímať, prečítať, sám si odpovedať na mnohé otázky, ktoré ste tam kládli a ktoré z toho vyplynú len vtedy, keď si to prečítame a porozmýšľame. Tu sme, povedzme, Ďarkašová mala, keď sme spolu o tom hovorili niekoľko otázok, ako to bolo myslené, aké otázky sa kládli, keď sa mal ten 15-ročný človek zaradiť, že som konzervatívny, alebo pravicový, alebo lavicový. Ja silne pochybujem, že to dokázal bez všetkého len tak z brucha povedať. Nechcem byť seba kriticky, ako by som na toto vedel odpovedať veľmi rýchlo, lebo človek je inkonzistentný, a čím je mladší, tým viac, a čím je zase starší, tak tým viac tých recidív z toho, že niečo bolo dobre, niečo zlé v ňom je. Takže ešte raz veľa vďaka a rád si to celé dôkladne prečítam. Ďakujem pekne za príjemné slova. Myslím, že sa dobre počúvali tomu tým, ktorý to vytvára, ale teda ešte bude štúdia, takže tam ešte bude na tie otázky zrejme priestor odpovedať. Posledná otázka tam vzadu, poprosím rýchlo. Príjemný dobrý deň všetkým. Ja som Martin Hnad, absolvent režie Hraného filmu a momentálne pracovné pod Kalom. Ja by som sa rád opýtal na to, že mali sme tu vlastne akoby stop toho, že mýty existujú v tejto spoločnosti. Rád by som sa pánu opýtal, čo môžeme robiť ako možno občianska spoločnosť, prípadne umelecká obec, k tomu, aby sme mohli vlastne tieto mýty bôžať, pretože politická elita zrejme využíva ten status quo a zrejme im to aj vyhovuje. Čo sa dá robiť na to, aby tá realita, ktorá ekonomicky už sa posunula ďalej, sa prejavila aj do tých postojov, dajme tomu do spoločnosti. Ďakujem veľmi. Ďakujem za dobrú uzavierajúcu otázku. Ako súdruh Lenin hovoril, že učiť sa. Myslím si, že vzdelávací systém je to absolútne kľúčový. To je naozaj veľká trivialita, ale poviem ešte aj to, že naša politická trieda, teda ani tá jej, by som povedal, najslušnejšia časť, nejak sa veľmi neangažuje v tom, aby tu presadzovala práve tieto hodnoty. Povedzte mi, kedy ste naposledy počuli nejakého takého nemarginálneho zástupcu tej lepšej časti politického spektra, ale veľmi mienkotvorného politika,
Však napokon aj teda Smer sa tvári, že je to demokratická strana, hej? Ktorá teda, a taký politik by sústavne, nie teda príležitosne, ale sústavne by presadzoval agendu ekonomické reformy založené na trhových mechanizmoch. Hej, politické demokracie, teda liberálne demokracie s dodržaním všetkých jej princípov. Našej západnej orientácii. Mimochodom, ako, toto je ďalší mýtus, že Slovensko je niekde ako medzi západom a východom. Akože, my sme súčasťou NATO, sme súčasťou EU. My tu máme liberálno-demokratický režim západného typu. My tu máme proste západnú kultúru podľa všetkých parametrov. Slovensko je súčasťou západu. Preto viac než 50% ľudí si myslí, že my sme niekde mimo, hej? To je proste, to je neuveriteľná chyba, ale pripisujem to samozrejme aj jednak teda ten vzdelávací systém, ale samozrejme aj politici, ktorí proste to nezdôrazňujú. To nezdôrazňujú ani politici, ktorí sú pri moci dnes, s malými výnimkami, hej? A už pomaly človek ich vníma, ako by som povedal, skôr takých nejakých odštepencov. Tak tu siede Ondal dostal, ktorý je dobrým príkladom toho, že naozaj je to proste človek, ktorý vždy toto hovorí, systematicky hovorí. No ale teda pri všetky úcte voči, povedzme aj tej strane, ktorú reprezentuje, teda tú väčšiu stranu, tiež je tam ešte jeden človek a ostatní nejak sa sústredujú. Však to sa dá normálne ako pri bežnej agende, pri prezentovaní tých vecí týkajúcich sa sociálnej politiky, množstvo tých čiastkových agent, toto zdôrazňovať, ale nejako to nezdôrazňovať. Myslím si, že pre obyvateľstvo, pre teda tých voličov, aspoň týchto strán potenciálnych, to je inštruktívna vec. Takže vzdelanie a potom teda tlak na tých lepších politikov, výzva teda pre nich, aby to nejak posúvali ďalej, teda pracovali so svojím elektorátom. Asociácia k tomu Leninovi, ja beriem to učiť sa, ale otázka je, nakoľko čas našej populácie sa učí z dezinformačných prokremelských webov a nasáva do seba všelijaké dezinformácie a nakoľko vlastne aj tá nedôvera voči Západu a voči liberálnej demokracii a voči voľnému trhu, nakoľko to tiež ovplyvňuje postoje. Mám ty nejaké Lenin? Na to tiež aj Lenin. Dobre, ďakujem vám všetkým za krásne vstupy a príjemné odpovede aj za príjemné otázky, ktoré sa nám dali aj pri milú a príjemnú debatu. Ja sa teším na tú štúdiu, ktorá teda na čo skoro vyjde a ešte nás viac obohatí. Snáď sme si z veľkou depresii nakoniec neurobili dnes, ako to tak vyzeralo po tej prezentácii Martinovej. Takže ja ďakujem Martinovi Slosiarikovi, Grigovi Mesežníkovi a Jenikovi Raštovi. Ďakujem vám za sebe ďakujem.